lebo chlapci ma podržali, ja som chlapcov podržal, si myslím. A dúfam, že zajtra vyhráme, otočíme stav série, pôjdeme do Piešťa a tam postupíme cez ďalšie kolo. Ako to vidíš, ako super a Piešťany, ťažký super? Piešťany sú veľmi dobrý super, ale dneska bolo vidno, že nemajú veľmi pohodu na hokejkách a mali sme návrh dneska. Škoda tých presiloviek, ktoré sme nevyužili, ale si myslím, že dobre sme hrali. Kedy ti bolo v zápase najťažšie? Prosím? Kedy ti bolo v zápase najťažšie? Najťažšie mi bolo v zápase pri konci, asi tak posledných 5 minút, keď mali tie presilovky a si myslím, že dobre sme to zvládli a